Ahojte, my sme Rada mladých a dnes si ukážeme naše mesto a názory ľudí o projekte Sila mladých. Čau. Ja by som sa ťa chcela spýtať takú otázku, že prečo by sa podľa teba mali mladí ľudia podporovať v meste Partizánske? Lebo to je akože pekné sa mi podporovať a nie si zbytočne hádzať polena pod nohy. Prečo by podľa teba mali ľudia podporovať mladých ľudí v meste Partizánske? Pretože mladí ľudia sú naša budúcnosť a všetko stojí na mladých ľuďoch, pretože sú to inteligentní ľudia a treba ich podporovať. Takže podporujte mladých ľudí a vidíme sa v Partizánskom. Si ukážeme najnebezpečnejšiu časť nášho mesta a to je vlaková stanica, ktorá už na pohľad vyzerá veľmi desivo. Takže za ňou sa nachádza symbol Topánka. Je to symbol našho mesta, lebo sa tu začali vyrábať topánky za od Jana Antonína Baťa.